Vysvetlím, ako si zaregistrovať Education verziu v programe Figma. Budete ju potrebovať na to, aby ste vytvorili úlohy na hodine nástroje digitálnej tvorby 1. Takže po zaregistrovaní cez študentský e-mail vám buď priamo príde do e-mailu verifikačný link a tento verifikačný link môže vyzerať takto, že sa vás priamo opýta, či chcete svoju verziu Figmy používať v prostredí školy, alebo je určená na vzdelávacie účely. Pokiaľ ste tento krok preskočili, tak si vyhľadajte stránku figma.com/education a kliknite na odkaz Get Verified. Potom sa dostanete na túto istú stránku a teraz si postupne prejdeme jednotlivé kroky. Ako som zdôraznil na hodine, musíte sa prihlasovať pomocou študentského mailu, čiže v maili máte študentský e-mail a tam máte koncovku ukf.sk. S iným e-mailom to fungovať nebude. V tomto prípade ja ukážem, ako sa prihlasuje pedagóg, ale vy si tu zakliknite položku student. Aký typ inštitúcie máme? Sme vysoká škola. Prečo chcete aplikovať tento plán? Takže je to for study. Ako sa volá vaša škola? Tuto bude troška komplikovanejšie, pretože už nám tu niekto inštaloval názov našej univerzity, ale v veľmi zlej forme. Takže napíšete Nitra a potom sa vám tam objavia dve univerzity z Nitry a univerzity Konstantína Filozofov i Nitra je tá naša. Aká je primárna oblasť vášho vzdelávania? Tu si môžeme dať kľudne položku UX, UI or Interaction Design. Prosím, uploadnite silaby vášho kurzu. V tomto prípade máte pri tomto videu uploadnuté v e-kurze PDF súbor, ktorý teraz nahráte, kde sú uložené silaby toho predmetu. Tak, uploadli sme súbor. Potom zdieľajte s nami, prosím vás, URL vášho kurzu. Tak opäť toto URL máte nahraté. Ja si ho teraz kopírujem. Tieto položky. Opäť ho máte nahraté pri inštrukciách k tomuto videu. No a samozrejme súhlasíme teda s týmito údajmi, že budú dodržiavať termíny GDPR a potvrdzujeme, že sme študent alebo učiteľ. Dáme položku Submit. A teraz sa nám odoslala požiadavka. Áno, a už mám tu napísané, toto je dôležité. You are in. You are now verified with Figma for Education. Takže v tomto prípade už máte registrovaný váš účet ako Education a môžete ho využívať vlastne s vlastnosťami tzv. Profesionálneho plánu, ktorý je tam spoplatnený. Tak ešte jedna doplňujúca informácia. Pokiaľ kliknete na ten link, kde vám už overilo Education verziu, tak sa vás opýta na meno, či ste študent, či študujete na vysokej škole, čiže ako keby prebehne rovno taký istý proces. Takže to tam všetko označíte a na spoluprácu nemusíte prizvať nikoho a dostaneme sa do takého posledného kroku, ktorý plán vy chcete. Tak v tomto prípade budete zaklikovať plán Professional, lebo vidíte, že tu v Education verzii máte tento plán zdarma.
Áno, takže označím plán Professional. Dám Continue. A mám vlastne Education verziu. Dobre, tu si dáme ešte Education plán. Súhlasíte so všetkými požiadavkami a správou osobných údajov a dáte Complete Upgrade. A v tomto prípade už máte v rámci vašej Figmy Education verziu. Ukážeme si ďalej, ako s ňou budete pracovať.